Čaute kamaráti, toto je Dr. Mundy a toto som ja, Matej. Ja som cestoval priamo teraz z Bratislavy do Košíc, aby som stretol tohto úžasného spirituálneho muža, aby som ho vyspovedal s cieľom. Dr. Mundy, čo je podľa vás šťastie? Kamaráti, kamarátky, šťastie je to, čo keď sa nad tým nerozmýšľate, tak to je to, že máte šťastie. Hej, to mi poradil. Tuto môj kamarát, on je tu v skutočnosti poradca a ja som len jeho zrkadielko. Kamaráti, kamarátky, šťastie je mať kamoša, ako je Matej. Super, takže podľa doktora Mundyho je šťastie mať priateľov. Čo ešte považuješ za iné podklady šťastia? Kamaráti, kamarátky, šťastie má niekoľko podkladov a to sú podklady často neviditeľné pre bežného človeka. Také to tajomno a spiritualita. Je to tak, kamaráti, kamarátky, ale v podstate vedci zistili, že ľudia sú šťastní vtedy, keď vedia, kto sú. Kto si ty? Ja som ja. A kto som ja? Ty si ty. Presne tak. Logiku. Musíte mať jasno v tom, kto je kto, jo? Druhá vec, ktorú vedci zistili, je, že tí ľudia musia vedieť, že čo robia. Áno. Čo robíš, brácho? Sedím a natáčam video. A ty? Presne tak, brácho, ja zaraz dám rozumčeky. Takže vidíte, vidíme, vieme presne, kto je kto a čo kto robí. A robíme to ako? Jak dvaja šraci. Robíme to na 100%, takže rob veci na 100% a budeš mať 100% výsledky. Presne tak. A vzhľadom k tomu, že sme povedali dve veci, ešte dve veci nám zostávajú. Šťastní ľudia sú tí, ktorí vedia nielen, že kto sú a čo robia, ale že pre koho to robia. Pre koho to robia? Presne tak, kamaráti, kamarátky, my musíte vedieť, pre koho to robíte, tak ako my dvaja, my musíme vedieť, že pre koho to robíme a preto pre nás sú hlavní tí ľudia, ktorí lajkujú, ktorí subscribujú, ktorí nás pozerajú, ktorí to posielajú ďalej, to je naše publikum, my to robíme pre vás, kamaráti, kamarátky. Zostáva nám štvrtá vec. Štvrtá vec? Tu máme toľko veci, však ale základ sú 3, nie? A 3, štvrtá tam nemá čo robiť. Presne tak, kamaráti, kamarátky, štvrtá vec je to, ktorá tam podľa kamaráta Maťa nemá čo robiť a pre mňa, kamaráti, kamarátky, keďže som doktor Mundy, tak ja ju tam prvne dám, je to to, že my musíme vedieť, že tým, čo robíme, kto sme a pre koho to robíme, my musíme vedieť, ako sa váš život zlepšil. Tak nám daj vedieť, ako sa tvoj život zlepší potom. Ale to musíme vedieť my a my, keďže sme šťastní, my to už vieme. Aha. My to vieme, pretože my vieme, aha, že váš život sa zlepšil k lepšiemu. Teraz hneď v tomto momente, ako skončí video, tak sa tvoj život zlepší. Jo, brácho, stačí, keď lajkuješ, šeruješ, lebo vtedy aktivuješ tú energiu. Ten like znamená nie, že ja idem hore, alebo on ide hore, to znamená, že aj ty ideš hore, kámo. Yeah, brácho. Čau. Vieme, čo robíme, a sme šťastní. Máme vás. Tak mi radím.